Slávnostný fašiangový sprievod spojený s večerným pochovávaním basy nikdy nie je jednoduchá záležitosť. V mrazivom počasí treba vytancovať spoluobčanov do ružova a zjesť popri tom toľko šišiek, koľko hrdlo dovolí. Tie dechtické sa podávali takmer pri každom dome a celú slávu zorganizovala dechtičanka v spolupráci s obcov. Pochod je zahájený, teraz práve naši dychovkári a chlapci regrutie, korovované dievčatá idú po dedine. Práve sme v Segedinskej ulice, máme jednu tretinu za sebu, čakujú nás ešte dlhé hoštáky. Celý tento sprievod sa bude končiť v podvečerných hodinách dnes sobotu. Potom sa presúvame večer do kultúrneho domu, kde bude pokračovať, myslím si, vždy veľmi vydarená fašiangová veselica a vyvrcholením celého bude pochovávanie basy. Tradične hovorím už tiež v réži dychovej hudby a našich ochotníkov. Dechtice nie sú kultúrne zaspaté. Tohto roku ich čaká napríklad retro sprievod a stavanie mája s pridaným majálesom, bude aj tradičný jarmok, divadlo, súťaže, guláše či zábava pre deti. Fašianky sú jedna práve z tých vydarených kultúrno-spoločenských akcií, ako som už povedal, teraz s veľkou tradíciou. No a práve si všímam, najmä počas tej fašiangovej noci, teda, ktorá nás čaká, a v minulosti mám tu skúsenosť, že prichádzajú ľudia z okolitých dedín a teda páči sa im to tu a sú radi, že vôbec niekde ešte sa takáto tradícia dodržiava. Recept na šišky sa nám nepodarilo získať, ale sprievod sa určite zopakuje aj o rok, pretože ochotných pomocníkov sa v Dechticiach nájde dosť. Chcem poďakovať všetkým, ktorí túto tradíciu udržujú, a dúfam, že aj tohtoročné oslavy fašiangov dopadnú dobre a k spokojnosti našich občanov.